Pamätáte si, ako vám mama rozprávala? Dávaj pozor, čo dávaš na internet, lebo to tam ostane navždy? Mala pravdu. Takto vyzeral dnes už vymazaný Kultúrblok. Kultúrblok, teda portál bez cenzúry, založili 3 členovia blízky Kotlebovej LSNS. David Pavlík, bývalý asistent Martina Beluského, teraz asistent Milana Mazureka. Jan Pastúšek, bývalý okresný podpredseda LSNS pre Kežmarok, dnes takisto asistent Milana Mazureka, a Lívia Pavlíková, rodená Garčalová, ktorá sa preslavila 2 vecami, jej známou otázkou, koľko existuje pohlaví, a takisto obťažovaním dôchodcu Jana Benčíka, ktorý písal a upozorňoval na fašistické znaky, ktoré LSNS vykazovala. Počas tichého protestu 14. marca, v deň výročia vyhlásenia slovenského štátu, kedy Benčík držal fotografie zavraždených židovských detí, tak Lívia neváhala, pristúpila k nemu s kamerou a spýtala sa ho, koľko ľudí udal. Smršť proti Benčíkovi sa spustila i hneď. Kultúrblok fungoval na báze točenia videí, rozhovorov, článkov, ale aj tvorenia merču. A poviem vám, že nebol to len hociaký merč, napríklad predávali trička s podobizňou Jozefa Tisa. A práve za tieto trička NAKA obvinila jedného z 3 tvári Kultúrbloku, Jana Pastúšeka. Na svojej sociálnej sieti na toto obvinenie reagovali takto. My sme však presvedčení, že ide o nezmyselné silené obvinenie, pretože s extrémizmom nemáme nič spoločné. Tak pokračujeme. V roku 2024 tento portál skončil. David, Jan, Lívia vymazali celú stránku, videá, články, všetko. A ako býva zvykom, internet si pamätá. A ja si pamätám ešte podrobnejšie. Totiž existuje stránka, kde sa obsahy na rôznych stránkach, ktoré už boli vymazané, dajú spätne dohľadať. Samozrejme, nie plný obsah, ale iba časť. A keď som si to pozrela, ja som naozaj neočakávala nič veľkého, ale to, čo som našla, tých pár videí článkov, ma reálne šokovalo. Pustíme si prvé. Na stráž. Tento pozdrav sa nám dostáva do povedomia čoraz viac a širokou verejnosťou je často vnímaný negatívne. Ale poznáte jeho skutočný pôvod dostatočne na to, aby ste kritizovali ľudí, ktorí s ním nemajú problém? Veď okej, možno sa nám Lívia snažila len priblížiť históriu za pozdravom, ktorý používala Hlinková garda, za slovenského štátu, ktorý spolupracoval s nacistickým Nemeckom a poslal na popravu 70 000 svojich občanov. Pohode. To by dávalo zmysel, ak by mozaiku fašistických tendencií nedoplňali iné časti už vymazaného Kultúrblogu. Tento článok ma zaujal. Snaží sa vykresliť slovenský štát, ktorý ešte raz poslal 70 000 svojich občanov na smrť, ako pozitívny v hospodárstve, v rozvoji vedy a techniky. A vôbec je fašistický, veď zomreli tam len Židia, Rómovia, gejovia a tak ďalej a tak ďalej. Prosím, prečtajme si kúsok z neho. Napriek tomu, že by nemecké vojska svoju prítomnosť na Slovensku v súvislosti s Červenou armádou určite posilňovali, práve teroristické akcie protifašistického odboja v zátvorke a neschopnosť vlády zasiahnuť, koniec zátvorky, zapričinili nemeckú okupáciu Slovenska, čo mimoriadne negatívnym spôsobom zasiahlo do života slovenskej populácie, fungovania štátu a predčasne odštartovalo povstanie. Týmito aktivitami dokonca častokrát vyprovokovali nemeckú moc k zbytočným represiám voči obyvateľstvu. A autor? Neznámy. Téme slovenského štátu a SMP sa v Kultúrblogu venovali až nadštandardne. Toto bol obsah reklamy počas rozhovorov s názvom Politicky nekorektne, ktorých boli hostiami aj Milan Uhrík či Milan Mazurek. Žilo sa, aj keď bola vojna, celkom kľudne, zásluhou doktora Tisu, že to vedel tak riadiť. Na povstanie vôbec, nemáme dobré spomienky. Hovorím, nám to nebolo treba, hovorím, a my sme si sami proti sebe povstali. Takzvané, to už viete, keď ho poviem, takzvané, to nebolo slovenské ani národné. Viete čo, my sme snáď jediný národ na svete, ktorý pluje do ksichtu vlastnej histórie. Tento dokument vytvoril David Pavlík a Jan Pastúšek, terajší asistenti Milana Mazureka. Na jeho premiéru pozývali do popradského kina. Nakoniec sa film nepremietal, pretože tu zamestnanci popradského kina odmietli. O tomto dokumente informoval aj denník N. Citujem. Na stene visí obraz popraveného prezidenta Jozefa Tisa a politika a kňaza Andreja Hlinku. Pod ním sedí 83-ročný Martin Hagara. Spomína, ako dostal cukríky od prezidenta, oblečenú mal uniformu Hlinkovej mládeže a Tisovi sa pozdravil na stráž. Pri spomienke sa dôchodca usmieva a automaticky zdvíha pravicu do vzduchu. Koniec citátu.
Link na jeho prečítanie si nájdete v popise. K téme slovenského štátu z dňa 14. marca 2020 napísali toto. Nemôžeme vyčítať sami sebe, že sme využili samourčovacie právo a vytvorili vlastný štát, ktorý navyše vo veľmi kritickej medzinárodnej situácii predstavoval jedinú zodpovednú alternatívu a garanciu lepších životných podmienok. Konec citátu. Tak zodpovedná alternatíva a garancia lepších životných podmienok to určite nebola pre 70 000 zavraždených občanov. Zaujímavé je, že ani v tomto článku nie je uvedený autor. V ďalších článkoch sa zaoberali aj životom bojovníka Lauri Tornyho, ktorý bojoval v 3 protisovietských armádach. Jednou z nich boli aj zložky SS nacistického Nemecka. Alebo témou Black Lives Matter a vyobrazovaním Afroameričanov takto. Problematicky nebol len Kultúrblok, ale aj jeho zakladatelia. Napríklad toto obsahoval leták Jana Pastušeka. Ďalšie peniaze pre asociálov na Spiši. Našla som aj diskusné fórum Slovenskej pospolitosti, čo bola strana, ktorú ako prvú na Slovensku rozpustili. Janko si myslel, že po tých rokoch sa jeho pravé myšlienky nebudú dať dohľadať. Smola. Livia urobila niekoľko prešlapov. Napríklad túto anketu, v ktorej ako správnu odpoveď uviedla, Židia by nemali mať riadiace funkcie. Ospravedlňovala to tým, že to bola chyba Instagramu. A ja sa priznám, že s touto nálepkou už nebojujem. Proste ju príjmam a chcem, aby sme sa posunuli v debate ďalej. Pravdou je, že nálepka prestáva byť nálepkou v momente, keď sa zistí, že je pravdou. A pravdou je, že sa tejto nálepke nebrániš, pretože nikdy z tvojej existencie fašistické presvedčenie nevymizlo. Len už vieš, ako ho treba používať, aby si za toto presvedčenie neniesla trestnoprávne následky. Ty aj tvoji kamoši z republiky.